Väčšina ľudí len žije a nezaujíma sa o chod sveta. Časť ľudí sa zaujíma, no veria, že vesmír je čisto založený len na hmote. Potom je tu nábožná skupina, ktorá verí v dogmu ich konkrétneho učenia a len málo ľudí má chuť ísť hlbšie a pátrať po skutočnej pravde, ktorá sa svetu postupne odhaľuje. Ak patríte do poslednej skupiny, tento kanál je pre vás. Existuje mnoho nezodpovedaných otázok. Prečo ľudstvo trpí vojnami od nepamäti? Existuje život po živote? Kto, prečo a na čo postavil pyramídy? Na čo slúžili staroveké stavby? Prečo každá staroveká civilizácia mala bohov, ľudí z hviezd? Kto boli tí bohovia? Kto je skutočný boh? Čo je to pleroma? Prečo naše telo, rovnako ako rastliny, obsahuje zložku DMT? Prečo zabúdame? Ako je možné, že sa podľa starých kultúr ľudia dožívali stoviek až tisícov rokov? Kto boli obry Nefilim? Kam cestoval a s kým sa stretol biblický Enoch? Tieto a mnohé ďalšie otázky budeme postupne spoločne rozoberať. Budeme sa tiež venovať prehistorickým záhadám, starovekým civilizáciám, stavbám a postavám dejín, inému pohľadu na históriu ľudstva, spiritualite a duchovným teóriám, spirituálnym drogám, paranormálnym javom a návštevníkom z vesmíru. Spoločne sa pokúsime hľadať pravdu a možno zodpovedať tie najzložitejšie otázky, ktoré nás trápia už tisíce rokov. Preto ešte raz, vitajte na kanále Gnostik.